pri počúvaní Dobrého štartu. Dobrý štart nemusíte len počúvať, ale tento konkrétny budete vidieť aj na našom YouTube kanáli, čiže môžete nás aj nielen počúvať, ale aj pozerať. Pozerať sa konkrétne budete na mňa, Kiku a Ľubku, ktorá je oproti mne. Ahoj. Ahoj, zdravím poslucháčov. Celý tento týždeň sa spoločne rozprávame na rôzne texty zo žalmov, ale skôr než do nich prejdeme, tak vás navnadíme na tú tému, o ktorej sa dnes budeme rozprávať. Môžete si aj vy zodpovedať na nasledujúcu otázku, že či ste, milí poslucháči a Ľubka, takí, že detailisti. Ľubka, ty študuješ dokumentárny film, réžiu, tak sa to volá? Dokumentárna réžia? Hej, tak. Áno, tak nejak. A vlastne ja o tebe viem, že ty keď akože tvoríš, tak väčšinou keď mi o tom rozprávaš, tak to znie dosť akože namakanie, že sú to fakt, že kvalitky, čo robíš. No ale by ma zaujímalo, že či akože dokážeš ten projekt v nejakom momente pustiť, že dobre, že dajme tomu, že už to je, alebo si taký detailista, že ak sa ti tam čo je len neviem, úplne maličký kúsok nezdá, tak radšej bude, že celú noc hore a upravovať to? Alebo ako to máš? No to je také zložité, lebo poprvé, ja si nemyslím, že sú to vybombené a vymakané projekty, to, čo robím, pretože ja nie som až taký detailista v skutočnosti, ale ono je to spojené aj s tým, že ja sa trošku bojím pýtať si spätnú väzbu. To ja tiež. Pretože ja sa hrozne bojím kritiky a veľmi osobne si ju beriem, až tak, ako nemusím. A potom radšej sa spýtam iba ľudí, ktorí mi dajú takú jemnú, ktorá sa mi aj páči, takže to aj sama som schopná nejak zmeniť a sa z toho dostať von. Takže to je akože problém, na ktorom ja musím pracovať, lebo potom tie filmy nie sú také dobré, aké by mohli byť, keby som na nich popracovala viac a keby som sa nebala tej kritiky. Takže to je pre mňa výzva. Ty si detailista? No, mne už teda myšlienky zaviali tiež do tej spätnej väzby, lebo ako náhle si to povedala, tak taký strach všade. Ja myslím si, že som detailista, ale iba vo veciach, na ktorých mi fakt, že záleží. Ak je to nejaká vec, ktorá je taká, že mi nepripadá ako nejaký môj primárny dar, na ktorom mám pracovať, tak som taká, že v pohode. Že napríklad vo chválach to tak mám, že keď mi aj preskočí hlas, alebo sa niečo stane, že keď vedieme chvály a keď spievam, tak akože to som taká, že no tak stalo sa, akože trapas. Alebo raz mi úplne že vypol hlas, lebo som spievala chorá, tak som sa uprostred veršu proste napila. V pohode ľudia išli ďalej. A na to mi až tak veľmi nezáleží, ale stačilo by, že by sa akože niečo maličké stalo v nejakej, ja neviem, scénke, v ktorej hrám alebo niečo, tak to už by som si presne brala tak úplne osobne, že som neschopná a že to na budúci úplne musím nejak ináč a takto. Čiže asi to záleží od toho, že na čom mi záleží. A my sa, milí poslucháči, budeme rozprávať práve o niekom, kto je detailista, ale v tom najlepšom slova zmysle, a to je náš Boh. Viacej si o tom povieme už o malú chvíľu. Pred pár minútami sme trošku rozoberali naše osobnosti s Kikou a rozprávali sa o tom, že či sme detailistky alebo nie. A dostali sme sa postupne až k tomu, že sa v dnešnom dobrom štarte chceme rozprávať najmä o tom, aký detailista je náš Boh. A to preto, lebo budeme vychádzať zo žalmu 139, konkrétne z 3. a 4. verša. Tam sa píše: Ty pozoruješ, či chodím, či ležím, o všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku a ty, Hospodin, už vieš, čo chcem povedať. Aké pocity to v tebe vzbudzuje, tieto verše? No ja keď sa pozerám na ten tretí, tak ešte mi aj oči skáču na ten druhý, lebo v podstate ako keby dvakrát povedané to isté, len inými slovami, že tam je, že ty vieš, či sadám, či vstávam, a to je teda priradené k tomu, že pozoruješ, či chodím, či ležím, hej. Moju myšlienku chápeš zďaleka, druhý verš a tretí verš je, že o mojich všetkých cestách vieš a tak si úplne hovorím, že wow, že Boh vidí naozaj úplne všetko a taká prvá vec, na ktorú som si spomenula, je učenie, že vlastne keď si čítam tieto verše, tak vidím, že Boh tam opisuje, že nás vidí ako keby v každej fáze nášho života, ale aj nášho bežného dňa. A že môj bežný deň tým pádom nie je rozdelený na akože tú duchovnú časť, keď všetko odložím, hej, že keď sadám, že keď si líham alebo sadnem, keď už mám čas a teraz už mám 3-4 čas na Boha, tak otváram svoju akože duchovnú oblasť alebo čo, ale že ten vzťah s Bohom je úplne vo všetkom, že duchovná, duševná, fyzická oblasť je úplne že poprepletaná a nedá sa jedno bez druhého. A mne to veľmi pomáhalo, keď som napríklad sa mala veľmi veľa
začala učiť. A štvalo ma, že si nemôžem, ja neviem, zapisovať do denníku a čítať si z Biblie a neviem čo a nemôžem sa modliť poriadne. Tak som si hovorila, že počkať, veď ale ono, keď to môže byť spojené, tak napríklad, keď som sa učila nejakú biológiu alebo fyziku, tak som začala obdivovať Boha za to, aký je a že ako to tu stvoril, ako všetko do seba zapadá, aj keď tej fyzike vôbec nerozumiem, ale akože, že koľko vzorcov si my musíme vymyslieť, aby sme sa aspoň trošku snažili uchopiť to, aký je Boh veľký, tak vtedy mi to zrazu začalo dávať zmysel, že naozaj, že uvedomiť si, že život s Bohom je úplne v každej sekunde tvojho dňa. To je dobré, že hovoríš, lebo ja aj zo svojich skúseností viem, že kedykoľvek som sa snažila ja alebo niektorí ľudia okolo mňa oddeliť život od života s Bohom, tak to spôsobilo také nezdravé veci alebo také nezdravé vnímanie toho, že čo to vlastne vzťah s Bohom znamená. A není to dobré, že naozaj, keď pochopíme, že my už žijeme v jeho prítomnosti a že je to skôr o tom, ako my si ju uvedomujeme, alebo nakoľko sa v nej teda rozhodujeme aj akože aktívne žiť s tým, že ju vnímame, že dobre, že on tu je, tak to je to, čo skutočne mení vlastne celú tú situáciu. To je to, čo skutočne mení náš postoj a to je ten spôsob, akým s Bohom môžeme žiť v každej sekunde nášho života. Presne, keď to takto neoddelujeme. Ešte nemám slovo na jazyku a ty, Hospodine, ho už celkom vieš. Toto je 4. verš zo Žalmu 139 a mňa na tomto veľmi fascinuje to, že áno, že Boh naozaj vidí úplne každú tvoju myšlienku a že ťa chápe a tak ďalej. A mňa to veľmi uvoľňuje potom napríklad v mojich osobných modlitbách, že viem, že čokoľvek, akokoľvek naformulujem, tak to nie je nejaká mantra, ktorú si opakujem, nie je to nejaká, čo to teraz letí, ako sa to povie, manifestácia. No, že si vlastne povieš nejakú myšlienku a keď to budeš fakt akože si poriadne hovoriť, tak sa to určite stane a tak. A minule som aj sedela v kaviarni vedľa takého stola, kde bolo dievča, ktoré akože presne o tomto hovorilo, že ona takto jednoducho ide životom, že ona sa tak manifestuje. A ja som si vtedy tak v duchu hovorila, že mi je to ľúto, keď my ako ľudia si vyberáme túto cestu, že sa snažíme ako keby sami si nejak zariadiť ten život, namiesto toho, aby sme normálne svojimi slovami, bez nejakých naučených neviem čoho, proste komunikovali s Bohom a s osobným Bohom, lebo on aj je osobou a dal sa nám poznať v Ježišovi Kristovi. Keď sa pozrieme na Ježiša, keď čítame v Biblii o Ježišovi, tak vieme, aký je Boh. A iba taká veľmi krátky príbeh, že raz sme sa takto modlili s manželom, ale on bol veľmi unavený po celom dni a naše modlitby už tak aj potom zneli a on iba tak zakončoval, že Pane Ježišu, ďakujem ti, že si ultimátny a už neviem, čo som chcel povedať. Amen. Že čo to bolo práve? Tak sme sa úplne smiali, že to je také super, že Boh v podstate má taký nejaký ten autokorekt, že jednoducho ty sa nevieš úplne že vyjadriť, ale on chápe tvoju myšlienku, môžeš za ním prísť v akomkoľvek stave a je to super. To sa inak aj mne niekedy stáva, keď sa takto pred spaním modlíme, že ja v jednom bode začínam zaspávať a ja už neviem, čo sa modlím. Áno. A ja sa normálne zlaknem, že čo hovorím. Presne. A potom sa iba spýtam môjho Davida, že prosím ťa, že čo som práve povedala, alebo sa snažím sa tak skontrolovať. Normálne sa bojím, že mi ujde nejaká blbosť. Či na to môžeš povedať amen, alebo nie. Presne. Ale ja si inak myslím úprimne, že veľa ľudí si myslia, že nemôžu byť voči Bohu úprimní. Že mu nemôžu povedať, čo si myslia, že nemôžu sa hnevať, že nemôžu byť smutní a ja mám jednu kamarátku, ktorá mi hovorila niekedy o tom, ako komunikovala s Bohom a použila niekedy aj také akože explicitnejšie slova. Nehovorím, že nejaké brutálne nadávky, ale že bola taká surovejšia. A mňa to v tom čase tak prekvapovalo, že ako sa ona takto môže s Bohom rozprávať, veď to je neúctivé. Ale zistila som niekedy, keď ja som sa ocitla v takých náročných situáciách, že vlastne ja si myslím, že my môžeme Bohu aj sa ako keby vynadávať v niečom, keď to potrebujeme. Nie v takom zmysle, že teraz niekoho preklíname alebo proste nadávame na niekoho, ale v takom zmysle, že keď nás niečo naozaj hnevá, že on sa nebojí ani toho nášho hnevu, že on sa nebojí ako keby tých našich ťažkých emócií a že oveľa lepšie, keď ich vylejeme pred ním, ako keď ich vylejeme na niekoho iného. A tak, lebo on aj tak vidí, čo je v našom srdci a to neznamená, že sa nemáme ako keby kontrolovať, ale že môžeme byť naozaj úprimní a často aj viac, než si myslíme.
dnešných dobrých štartoch sa s mojou kolegyňou Kristinkou rozprávame na tému Boh nás detailne pozná a vychádzame zo Žalmu 139, ktorý v podstate celý o tom tak trochu je. Ja som si spomenula na jednu situáciu z môjho detstva, keď sme boli v Grécku a ja som mala možno 3 roky a ocitla som sa na pláži a neviem ako, pretože deti, keď majú 3 roky, tak asi si až tak veľa toho nezapamätajú. Ja si pamätám iba jeden konkrétny moment, že som sa tak zrazu obzrela okolo seba a nevidela som ani maminu, ani tatina a začala som sa akože tak točiť do kolečka, pozerať okolo seba a nikoho som nevidela a začala som stále viac plakať a zrazu ma tak tatino chytil, niekde vedľa sedel a ja som si ho asi nevšimla a povedal, že neboj sa, že ja som tu a vtedy som sa ukludnila. A taký zaujímavý moment to pre mňa je, aj takto späť keď nad tým rozmýšľam, že ja neznášam vlastne ten pocit stratenosti. Že, a ja si myslím, že to je celkovo pre ľudí veľký strach ostať sami alebo ostať nepoznaný nikým a ostať v podstate stratený, hej, ešte raz stratený v celom tom svete a že aký komfort to pre mňa bol v tej chvíli, ten dotyk toho môjho tatina, ktorý ma videl a kontroloval a sledoval a nenechal by ma tam samú. A že pre mňa asi takýto komfort sú aj tieto verše z toho 139. žalmu. Odporúčame inak si ho prečítať aj celý, že tam sú naozaj krásne slová o tom, keď napríklad, ja neviem, pochybujete, milí poslucháči, o tom, že či ste boli stvorení Bohom, či vás naozaj pozná osobne, detailne a tak ďalej, tak tie verše naozaj nádherne pokračujú. Takže žalm 139 naozaj odporúčame. Je to taký veľmi osobné vyliatie Bohu svojho srdca o tom, aký je Boh blízky, pretože aj toto, čo si hovorila, Ľubka, že nechceme byť stratení, že to je to posledné, čo je nám nejaké príjemné, alebo tak, že my túžime po niekom, kto je pre nás bezpečný a je prítomný zároveň. A ja keď si čítam tieto verše, tak ono to môže znieť pre niekoho možno v niekoho ušiach aj tak ako taký veľký brat, hej, že čo sa, akože big brother, hej, že čo sa tak pozerá na všetko, že ako nejaká taká kamerka. Taký stalker. Presne, že iba akože ťa špehuje, že hej, že obkľúčuješ ma z vôkol v okol, to je 5. verš potom, alebo pozoruješ, či chodím, či ležím, či sadám, či vstávam, že keď si akože to pozrieš očami nejakého špeha, tak je to fakt aj trošku desivé, že jejda, že Boh všetko vidí. A pamätám si, že jeden kamarát hovoril, že keď bol malý a počul v kostole slova, že Ježiš sníma hriech sveta, tak si to sníma. Predstavoval, že to akože nakrúca, natáča, že dá pozor na každý jeden hriech. No a je to aj pravda a je to super, že všetko vidí, ale my sa viac nemusíme báť, že vidí náš hriech, náš smútok, náš hnev, našu radosť, všetko, že už to nie je akože, že nie je to, že zlé, ale je to dobré, pretože on to potrebuje vidieť na to, aby nás mohol na to upozorniť, aby nás mohol uzdraviť z niečoho hriešného, v čom sa nachádzame. Asi tak by som to v rýchlosti uzavrela. Dnes sa rozprávame o tom, čo to znamená pre náš život, že Boh nás detailne pozná. Ja som si aj dnes, keď som sa pripravovala na túto reláciu, tak som si spísala niekoľko vecí, kedy som mala naozaj nielen pocit, ale že som to mala vyslovene až pred očami, to, že Boh vie konkrétne o mne. A je dôležité byť v spoločenstve kresťanov, v spoločenstve veriacich ľudí. A to je možno zase na inú tému, ale je dôležité možno nebrať sa ani tak, že sa tam akože viem stratiť, ale že Boh vidí teba, osobne teba konkrétne. A nie je to zlá správa, že nie, pomôcť, on ma vidí, ale je to veľmi dobrá správa, pretože on ťa túži mať úplne blízko seba, lebo to je pre teba to úplne najlepšie, lebo on je ten, ktorý ťa prichádza uzdravovať aj z hriechu, ktorý ťa volá do pokánia a tak ďalej. A to je akože taký možno začiatok vzťahu s Bohom alebo niečo aj kontinuálne, ale potom také úplné detaily, keď sa rozprávame teda o tomto, že Boh ma pozná detailne, tak mne sa napríklad veľakrát stali také až pre mňa zázračné momenty, že som vedela, že áno, že Boh konkrétne mňa vidie, konkrétne mňa miluje. Napríklad v tom, že viackrát sa mi stalo, že sa mi snívalo, že som mala pred očami proste nejaký sen, nejaký obraz a že ráno som si to na stíšení potom čítala v Biblii. Že som to vôbec akože nepochopila, že jak sa toto mohlo stať, že snívalo sa mi o takom levovi, ktorý si tak sadal a líhal a na druhý deň si čítam proste v Biblii
kde to bolo zapísané, že Hospodin je ako lev, sadá si ako levica a úplne, že a že v podstate to bolo akože len také pekné, že áno, že Boh mi ukázal, že o mne vie, alebo sa mi snívalo, že o nejakej ruke, ktorá sa snažila zapáliť sviečku, ale nešlo jej to a vôbec sa tá sviečka nechytala a na druhý deň som si čítala iba ráno v Lukášovi, kde Pán Ježiš hovorí, že prišiel som na zem hodiť oheň a že kiež by už horel a je úplne, že to som mala pred chvíľkou pred očami, že to jak je možné. A to sú možno také veci, ktoré ako keby, že nemusia sa, že nejak ma to akože duchovne nejak veľmi neposunulo, že nemusí sa to diať, hej, a neznamená, že to je niečo zlé, keď sa niečo také nedieje. Ale že pre mňa je to osobne také pohľadenie ako keby od Pána Boha, že ma vidí, že o mne vie a vie, čo si idem čítať, vie, čo budem, počuť v nedeľu na kázni, tak mi na to pripraví vopred srdce, pretože mi tak vedie myšlienky, že nad tým už rozmýšľam skôr, než to počujem. To sú pre mňa také tie detailné starostlivosti od neho. Mňa pri konkrétne tomto tak aj ako keby zaráža to, že keď si predstavíš, že Boh všetko vidí, že on je oveľa ďalej než my, že on vidí, ako sa rozhodneme, on vidí, ako budeme rozmýšľať, on vidí už teraz, že aké chyby urobíme. Tak ja si hovorím pri týchto veršoch, že on musí mať že radikálnu trpezlivosť s nami, lebo to je presne ako keď napríklad ja mám malého brata, takže trošku viem, aké to možno je mať deti, aspoň z takej malinkej časti. A často je to o tom, že ja musím zaprieť, ako keby, alebo potlačiť tú svoju múdrosť, alebo to, kde ja by som toho človeka chcela mať, lebo on není ešte schopný tam byť v tej chvíli. Že ja vlastne musím to zanechať, povedať si, že OK, príde čas, keď to pochopí, príde čas, keď to bude vedieť, ale teraz ja mu musím nechať priestor prejsť si tým, čím si musí prejsť v tomto období, v ktorom je. A že presne toto Boh dokáže a to je podľa mňa niečo veľmi silné, čo si často neuvedomujeme alebo zabúdame na to, alebo ak mám teda za seba hovoriť, že ja, keď toto si uvedomím, tak som taká, že Bože, že rešpekt. Máš môj obdiv, že to je extrém, koľko ty máš s nami trpezlivosti. Pred nami je posledných pár minút dnešnej relácie Dobrý štart, v ktorej sme spolu s Kikou a rozprávame sa na tému Boh nás detailne pozná. Ja som spomínala pred krátkou hudobnou prestávkou, že aký je Boh trpezlivý s nami, keď dokáže vidieť našu budúcnosť a napriek tomu nestratiť s nami nervy a stále ako keby nás tak pomalinky sprevádzať tým životom, tak ako to dokážeme a potrebujeme. A k tomu mi napadla taká myšlienka, že často nám vlastne presne tieto Božie usmernenia v našom živote prídu také pekné, alebo ten náš pohľad je až taký romantický, že Boh je taký úžasný, že on mi toto ukáže a toto a tam ma zaviedol a že keď sa pozriem na tú jeho stranu, tak že pre ňoho to je možno až taká, že krutá realita toho, že aký my sme vlastne niekedy zbrzdení a že on je taký, že fakt sa z tohto tešíš, že ty nevieš ani, že aké bohatstvo obrovské sa skrýva v tých veciach a že ja si myslím, že on musí mať toľko lásky voči nám, že dokáže mať takýto postoj, že to prebúra všetku tú múdrosť alebo všetku tú ako keby aj ctižiadostivosť, ktorú by mohol mať, že on si zaslúži oveľa viac, než my mu dávame a napriek tomu sa rozhoduje mať nás rád, aj keď nie sme schopní mu dať viac. Čo ja som taká, že nechápem. Aj keď si to prepájala pred malou chvíľou aj s tou trpezlivosťou, že naozaj tá trpezlivosť s láskou veľmi idú ako ruka v ruke, ale keď si to aj prepájala s tým, že ako s malými deťmi človek sa snaží nejak komunikovať, vychovávať a tak ďalej, tak keď si predstavím, že takto nejak sa cíti Boh voči nám, ale zároveň nás nenecháva ako keby iba na jednom mieste, že on sa nás snaží viesť tými svojimi cestami a nejak nás navigovať aj v tých detailoch, aby sme mohli, aby aj naša viera mohla rásť v zmysle, že jeho vieme viacej spoznávať a to je práve to krásne, že to nie je len, že vy ste takí nespratníci, tak musím nejak vás tuto pokorigovať, hej, ale že pre nás bude veľmi dobré, ak sa necháme ním korigovať. Pre nás bude vlastne výhrou, že budeme jeho poznať viac a bližšie. Ďakujem a ďakujem aj za vašu prítomnosť, milí poslucháči a tešíme sa teda opäť na vás zajtra. Ahojte!